Ahojte deti, som zubárka Andrejka Hrubá a toto sú moje zubaté rozprávky o zdravých zúbkoch. Pohodlne sa posaďte a povieme si rozprávku o veveričke Natálke a zaseknutom oriešku. V čarovnom lese v ďalekej krajine, kde žili malé aj veľké zvieratka, bola vždy zábava a dobrá nálada. Ako sa však leto blížilo ku koncu, slnečné lesné dni boli kratšie a vtedy zvieratka vedeli, že o chvíľu bude jeseň. Začiatok jesene bol v lese krásny. Listnatým stromom sa zelené listy zafarbili na žlté, oranžové, červené a hnedé. Vtáčiky začali spievať jesenné pesničky a lesné včielky už nelietali ďaleko od úľa, aby sa stihli do zotmenia vrátiť naspäť. Noci v lese boli už chladnejšie, preto vždy ráno na lesnej lúke bola rosa. Les hral všetkými nádhernými farbami a voňal ako hríby. To znamenalo pre veveričku Natálku, že nadišiel ten správny čas na to, aby si začala robiť zásoby na zimu. V zime to majú veveričky bez zásob ťažké. Pod snehom by sa oriešky, žaludie, bobule, semienka a hríby zbierali naozaj len veľmi ťažko. Preto každá správna veverička na jeseň myslí na to, že si musí urobiť zásoby. Veverička Natálka bývala v dutom dube na prvom poschodí hneď nad prvou veľkou vetvou. V kôre bola malá diera a pod ňou mala veverička Natálka svoj domček. Kamaráti, dnes sa môžete hrať bezo mňa! Vyklonila sa veverička Natálka z okna svojho domčeka a zakričala na kamarátov. Prečo neprídeš, veverička? Si chorá a máš chrípku? Zľakol sa psík Teo. Určite si robí zásoby na zimu, tak ako každú jeseň. Mudroval sloník Maroš, ktorý už veveričku Natálku veľmi dobre poznal. Musím si robiť zásoby na zimu. Dnes je dobré počasie a v lese je ešte veľa zásob. Zakričala veverička Natálka znovu z okna. A tak sa zvieratka začali hrať vonku bez veveričky Natálky. Zatiaľ veverička Natálka šikovne zliezla zo svojho domčeka a pustila sa do robenia zásob. Pobehovala po lese a zbierala jedlé hríby, s kríkou na lúke pozbierala lesné bobule. Najradšej mala čučoriedky, pretože boli sladké a veverička Natálka bola maškrtná. Vždy, keď mala veverička plné ruky zásob, pomaly sa vrátila do svojho domčeka, aby si ich tam mohla schovať na zimu. Keď už mala skoro plnú špajzu, tak posledný krát zliezla zo stromu a išla zobrať ešte zo pár zásob. Pozbierala popadané žalúde a keď sa už chystala naspäť domov, zakopla o obrovský voňavý oriešok. Aký krásny veľký orech! Ten by tu bola škoda nechať, pomyslela si veverička Natálka. Ako ho však odnesiem? Už mám plné ruky, povedala smutne a rozmýšľala nad orieškom. A v tom dostala dobrý nápad. Oriešok si dá predsa do papuľky a odnesie ho do domčeka. A tak aj urobila. Poriadne sa zahryzla do orieška, vzala ostatné nazbierané semiačka a vyliezla do svojho domčeka. Semiačka dala do špajze, no keď chcela pustiť oriešok, zistila, že sa jej zasekol medzi zuby. Ach, čo budem robiť s orieškom medzi zubami? Plakala veverička Natálka vo svojom domčeku. Vzala svoju zubnú kefku a umyla si zuby, no oriešok nie a nie povoliť. Stále bol zaseknutý medzi zubami veveričky Natálky. Vonku sa stále hrali zvieratka, no počuli, že niekto v lese tížko plače. Zvedavo a opatrne išli za slabým zvukom, až našli veveričku Natálku so zaseknutým orieškom medzi zubami. Veverička Natálka, skúsila si umyť zuby, aby sa oriešok posunul? Spýtala sa opička Kubo. Možno potrebuješ väčšiu kefku, požičiam ti moju metlu, zvolal ochotne sloník Maroš. Veveričke Natálke sa kotúľali po líčkach slzy, pretože si myslela, že oriešok bude mať zaseknutý medzi zubami už navždy. A v tom dostal lišiak Tomáš skvelý nápad. Veverička potrebuje medzizubnú niť, aby odstránila orech, ktorý má medzi zubami. So zubnou kefkou sa jej to nikdy nepodarí. Zvieratka rýchlo bežali do obchodu.
Našťastie ešte stihli prísť, kým bol obchod otvorený a kúpili veveričke Natálke medzizubnú niť. Natálka si z nej kúsok odtrhla, zasunula si nitku medzi zuby a oriešok hneď vypadol von. Teraz mala krásne veveričie zúbky bez zaseknutého jedla. Od tohto dňa si všetky zvieratka v lese čistili s medzizubnou nitkou medzi zubami. Už vedeli, že kam nedočiahne zubná kefka, tam si poradí zubná nitka. Niektoré zvieratka si dokonca kúpili malú medzizubnú kefku, aby si mohli dobre poumývať aj medzi zubami. Preto aj my ľudia pred tým, ako ideme spinkať, tak si musíme poumývať zuby a aj medzi zubami, aby sme mali čisté zúbky a nemali sme medzi nimi nič zaseknuté, tak ako mala veverička Natálka zaseknutý oriešok.